Vojna na Ukrajine, špeciálne spravodajstvo televízie JOJ sa samozrejme tomuto konfliktu, ktorý je blízko nás a dotýka sa aj nás, venuje intenzívne, odkedy vypukla vojna na Ukrajine. Momentálne mám v štúdiu veľmi zaujímavého hostia, špecialistu na medzinárodné humanitárne právo. Dobrý deň. Pán doktor Marček z Právnickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave. Dobrý deň. Som rád, že ste prišli. Budeme sa baviť o tom, čo sa momentálne začalo odohrávať a diať na Ukrajine. Dôležitý okamih, dôležitý rozmer celého tohto rozhovoru bude začínať 24.2., kedy Rusko zaútočilo ako agresor na Ukrajinu, ktorá takýto útok možno predpokladala, ale nečakala. Čo sa o 4. hodine ráno tamojšieho času aktivovalo v zmysle právnych nariadení, zákonov a opatrení, ktorým je aj Ukrajina, aj Rusko viazané na základe zmluvných predpisov? Ďakujem. No od toho momentu, kedy došlo k prekročeniu štátnych hraníc, došlo k bombardovaniu a k ďalším aktom ozbrojeného násilia zo strany ruských ozbrojených síl proti ukrajinským ozbrojeným sílám, ale aj iným cieľom, dochádza k tomu, že už prestáva platiť medzinárodné mierové právo, ale začína platiť medzinárodné vojnové právo, teda právo ozbrojených konfliktov. Okrem toho dochádza týmto aj k porušeniu pravidiel, kedy môžem začať viesť ozbrojený konflikt. Takže toto sú také dve roviny medzinárodného práva, ktoré sú dotknuté. Tento mechanizmus sa v podstate spúšťa automaticky. Vychádza z vopred už dohodnutých pravidiel. Ukrajina vyhlásila vojnový stav. Čas vojnového stavu ešte nevieme, aký bude, lebo teda začal plynúť dňom alebo okamihom vyhlásenia. Čo to znamená momentálne pre samotných obyvateľov Ukrajiny? A čo sa tam teda bude diať a deje? Prebieha to pod nejakými pravidlami? Táto vojna má svoje pravidlá v kontexte právnych obmedzenia, nariadení a zákonných opatrení? Áno. A možno by som povedal, že to samotné vyhlásenie vojnového stavu alebo vojny nie je právne relevantné. Teda tie pravidlá sa uplatňujú, či je vojna vyhlásená alebo nie. Jednoducho od toho momentu, keď dôjde k tomu ozbrojenému stretu medzi ozbrojenými silami. Od toho momentu platia teda už zmienené pravidlá humanitárneho práva, ktoré sú upravené hlavne v tzv. Ženevských konvenciách z roku 1949 a na to nadväzujúcich dodatkových protokolov k ženevským konvenciám. O chvíľočku budeme mať aj tie ženevské konvencie na grafike, ale povedzme si, prečo vlastne vzniklo toto humanitárne právo a z akého podkladu alebo z akej podstaty vychádza? Lebo sú ženevské konvencie, o ktorých sa teraz hneď začneme aj baviť, sú fokusované práve na ochranu ľudí vo vojne. Čiže civilistov, ale aj samotných vojakov v niektorých prípadoch. Áno. Ako som povedal na začiatku... Ako som hovoril na začiatku, to medzinárodné právo upravuje tie dve oblasti. Že kedy môžem začať vojnu a potom, keď sa začne, ako ju môžem viesť. Tá prvá skupina pravidiel sa začala rozvíjať, ak teda smeruje otázka historicky skôr, už v staroveku Rímania rozvinuli ten koncept spravodlivej vojny, potom neskôr ho rozvinula aj kresťanská doktrína, svätý Augustín a tak ďalej. Čo sa týka toho, ako sa mám správať počas vojny, v staroveku to vôbec nebolo regulované, tie vojny boli kruté, trpeli tým najmä civilné obete. V stredoveku došlo k určitým úpravám, jednak z roviny cirkevného práva, jednak z roviny povedzme nejakej etiky rytierov. Dokonca z toho vrcholného stredoveku máme aj znalosť o prvom procese proti jednému z rytierov, proti burgundskému rytierovi, ktorý teda páchal neprávosti proti civilnému obyvateľstvu, ale v zásade s týmito určitými výnimkami to civilné obyvateľstvo nebolo chránené. Čiže bol na vojnovej vlne a sekal, keď to tak poviem, pejoratívne všetko, čo mu prichádzalo do... A takto sa vojna už nemôže viesť. Áno, áno. K tomu zlomu došlo v roku 1864, kedy Henri Dunant, on bol teda svedkom bitky pri Solferino v rámci talianskej občianskej vojny a
táto skúsenosť toho utrpenia vojakov, ale aj civilistov, ho viedla k tomu, aby vytvoril iniciatívu Červeného kríža. A vtedy bola uzatvorená aj prvá, alebo v súvislosti s týmto, aj prvá Ženevská konvencia. Táto bola neskôr doplnená ďalšími konvenciami a dohovormi a v súčasnosti to vyvrcholilo, alebo teda v súčasnosti bola tá úprava nahradená už zmienenými štyrmi konvenciami z roku 1949 v znení teda potom aj dodatkových protokolov. Tak ideme k tým konvenciám, mm-hmm. ktorými sa musí riadiť aj samotný agresor, v tomto prípade Rusko. Áno. Sú to konvencie, ktoré boli teda ratifikované, upravené práve na základe týchto historických skutočností po druhej svetovej vojne. Mm-hmm. Práve preto, lebo z druhej svetovej vojny boli poznatky aj samotných vojakov, že aj vojakov bolo treba chrániť. To sú tí zranení vojaci, tí medici, na ktorých teda agresor nesmie útočiť a sú pod ochranou takýchto konvencií. Vy ste povedali tak, že ich máme niekoľko. Takže keby sme si mohli to pozrieť na tú grafiku a opísať, teda máme koľko tých konvencií a či sú to len tieto dohovory alebo tieto pravidlá, ktoré musia platiť a platia, dúfajme, že aj teraz momentálne na území Ukrajiny, ktorá je pod agresiou Ruska. No toto je taký ten základ, ktorý musí byť chránený, zmluvný základ. Predovšetkým tu chránime jednak aj vojakov, ktorí sú ale už vyradení z boja. Toto je jedna chránená kategória, teda sú povedzme ranení, chorí, zajatí, vojnoví zajatci a potom samozrejme civilné obyvateľstvo. Protokol 1 sa týka, potom rozširuje ďalej tie pravidlá, ich ďalej rozvíja, že čo všetko musíme rešpektovať v prípade ochrany obetí. Avšak protokol 1 sa týka medzinárodných konfliktov, teda napríklad v tomto prípade by išlo o pravidlá, ktoré by sa uplatňovali v stretoch medzi ukrajinskou ozbrojenou silou alebo silami a ruskými ozbrojenými silami. Protokol 2, on je obsahovo chudobnejší, nie je taký rozsiahly. A ten chráni zase obete ozbrojených konfliktov, ktoré nemajú medzinárodný charakter. Teda napríklad by išlo o konflikt medzi ukrajinskými ozbrojenými silami a povedzme tými ozbrojenými silami tých samozvaných republik, ktoré sú neštátnymi aktérmi, a teda ten konflikt medzi Ukrajinou a tými donbaskými republikami. Čiže ten konflikt nemá medzinárodný charakter. Lokálneho charakteru by sme spolu. Áno, vlastne rieši tzv. Občianske alebo vnútroštátne konflikty. Mhm. Dobre, prichádzajú správy už po necelých 24 hodinách, že ukrajinská armáda má už zajatých ruských vojakov. Tu sa dostávame práve k tým ženevským konvenciám, ktoré v podstate upravujú, akým spôsobom teraz Ukrajinci môžu, keď to tak nazvem, nakladať s vojnovými zajacami. Čo sa vlastne bude diať? Čo sa s tými ľuďmi deje? Nevieme, koľko ich je. Možno ich je niekoľko desiatok už. Mm-hmm. Rusko zatiaľ nepotvrdilo, koľko má, ani presný počet, koľkých má zranených, respektíve mŕtvych vojakov, ani koľko vojakov ruskej armády padlo to do zajatia. Čiže čo sa s nimi teraz môže diať a čo sa s nimi bude diať a aký majú oni právo na ochranu? Lebo vojnový konflikt, teda, a my sa rozprávame o tom, aj právam k zajacom na základe týchto konvencií, o ktorých sa rozprávame. Áno. Tieto konvencie sú naozaj, tie pravidlá sú naozaj veľmi široké. Bavíme sa tu od zákazu svojvoľného zabitia vojnového zajatca až po právo napríklad na cigarety, hej, z bufetu, alebo na právo na vychádzku a podobne. Nie každé porušenie Ženevskej konvencie je hneď vojnovým zločinom. Hej. O vojnových zločinoch by sme hovorili iba v prípade tých najzávažnejších porušení Ženevskej konvencie. Takže naozaj to spektrum práv, ktoré majú vojnoví zajatci, veľmi široké. Takže vojnový zajatec bude mať aj na Ukrajine, ruský vojak bude mať právo na vodu, na chlieb, minimálne na stravu a môže mať napríklad aj právo na to, že by mu počas zajatia umožnili kontakt, dajme tomu, s rodinou alebo s jeho s velením? Áno, ak je to možné, tak by mal mať aj právo na... S velením nie, ale mal by mať právo aj na, povedzme, poštu a podobne. Hej. Ak to bezpečnostná situácia samozrejme umožňuje. Hej. Tie možnosti môžu byť samozrejme limitované tými vojenskými možnosťami, ktoré... Hej, aby neboli ohrozené tam samozrejme bezpečnostné záujmy štátu. Vidíme tam na Ukrajine v tých obrázkoch často a už idú na to aj také otázky, prečo vlastne sa napríklad ruskí vojaci dokážu pohybovať po
napríklad obsadzovanom Kyjeve, bez toho, aby boli teda atakovaní samotnými ukrajinskými vojakmi. Čo by sa stalo? Môže v rámci týchto medzinárodných vojnových zákonov a opatrení, môže sa stať, že by samotní Ukrajinci ako civilisti sa rozhodli, že teda keď naši vojaci nejdu zajať nejaký tank alebo nejakú posadku alebo nejakú hliadku ruskej armády, ktorá možno momentálne operuje v perimetri Ukrajiny, perimetri Kyjeva, tak môžu oni na nich zaútočiť a ak by sa chránil takýto ruský vojak, tak by došlo k týmto porušeniam tohto vojnového práva alebo nie? No, civilisti sú samozrejme chránení ženevskými konvenciami, takže nemôžu byť predmetom útoku. Avšak, ak by sa zapojili do toho odzbrojeného konfliktu, teda by, povedzme, sa pokúsili zajať tých ruských vojakov, alebo by na nich začali strieľať a podobne, tak by sa do toho konfliktu zapojili a stratili by svoju ochranu. Prestali by byť chránení ako civilisti ženevskými konvenciami a stali by sa legitímnym vojenským cieľom. Takže pokiaľ ten civilista strpí toho ruského vojaka, dajme tomu od seba 20-30 metrov a ten vojak na ňo neútočil, lebo on má svoju nejakú danú momentálne úlohu a zabezpečuje, dajme tomu, nejakú obklúčenú radiostanicu, tak v podstate ten vojak mu nesmie tomu civilistovi nič spraviť. To je ochrana v rámci vojnového práva smerom k civilistovi a takisto aj v podstate je to aj taká bariéra toho vojaka, aby na toho civilistu zaútočil. No áno, v zásade môžeme povedať, že sa majú navzájom ignorovať. Majú sa ignorovať. Dá sa to aj nazvať, teda, alebo dá sa to teda aj predstaviť, že je aktivované takéto vojnové právo v tom, že vo vojnovej oblasti na Ukrajine sú momentálne aj reportéri, ktorí nakrúcajú aj jednak agresorov, teda ruských vojakov a taktiež aj Ukrajincov. A stále sú bráni tí reportéri ako civilisti, i keď sa zdržiavajú veľmi blízko týchto ozbrojených vojakov, teda konkrétne Rusov, a točia ich, nakrúcajú ich a tí Rusi a ich tam strpia. Takže toto je aktivované. Áno, áno, oni sa nezapájajú do bojových operácií, takže nemôžu byť cieľom útoku. Áno. Napriek tomu hovoríme, že zločiny, hej, už sú páchané na území Ukrajiny niektoré z vojnových zločinov? Ťažko povedať, či boli spáchané vojnové zločiny, to je naozaj skutková otázka. Je možné, že áno, neviem to teraz povedať. Každopádne poznáme, alebo boli medializované snímky, že došlo povedzme aj k zásahu na nejaký civilný objekt a podobne. Áno, civilné objekty sú zásadne chránené medzinárodným právom. Ale vyvažujú sa tu dve hodnoty, a to je síce jednak ľudskosti, z ktorej vyviera teda aj povinnosť nezasiahnuť civilný objekt, nezabiť civilistu. Ale druhou hodnotou alebo tým princípom vojnového práva je aj vojenská nevyhnutnosť. Takže ja môžem cieliť svoj útok na určitý objekt, ktorý má byť primárne vojenský objekt alebo vojenský odôvodnený objekt, a ja môžem vyhodnotiť, že tu asi dôjde k nejakým kolaterálnym škodám. Hej, teda stratám na životoch, majetku civilistov. A ak táto civilná škoda je primeraná vo vzťahu k tomu, čo vojensky chcem dosiahnuť, tak je prípustná. Nešlo by o porušenie medzinárodného práva. Ak by to odôvodnené nebolo, teda povedzme by tým primárnym cieľom útoku bol civilný objekt, alebo zanedbateľný vojenský objekt v pomere k tomu, čo spôsobím na tom civilnom obyvateľstve, tak by sme sa mohli začať baviť o tom, že bol spáchaný vojnový zločin. Takže ochrana, keď to zjednoduším, takže ochrana napríklad konkrétne momentálne novinára, ktorý sa nachádza v nejakom perimetri, kde zasahujú ruskí vojaci v oblasti alebo pri vstupoch alebo priamo už v Kyjeve. Na toho vojaka, na toho reportéra ten ruský vojak nesmie zaútočiť. Ak by sa ale pri tom reportérovi z nenazdajky alebo nejakom okamihu objavil ukrajinský tank, ktorý by ten ruský vojak, ten agresor, vyhodnotil ako nebezpečenstvo pre nich samotných, áno, tak on môže zaútočiť na ten tank s tým vedomím, že teda dojde k zraneniu alebo respektíve aj usmrteniu civilistu, napríklad aj vojnového reportéra, a nebude to vojnový zločin tým pádom. Áno, presne tak.
Čiže ten vojak má v tomto momentálne vojnovom stave a v tomto momentálne vojnovom práve, ktoré funguje a platí od toho 24. od 4. hodiny ráno, tak má vlastne tie možnosti použitia svojej zbrane a svojej funkcie vlastne široko roztvorené. Oveľa širšie ako počas mieru, áno. Za takéto konanie vojaka, ktoré je v týchto limitoch, nemožno ho teda trestne stíhať. Keby napríklad aj padol do zajatia, povedzme ten ruský vojak do zajatia ukrajinskej armády alebo do rúk Ukrajiny by padol teda, tak len za to, že sa zúčastnil bojových operácií a že na nich útočil, za to toho nesmú stíhať. Hej? On používa tzv. Privilegium vojaka, privilegium strieľať a zúčastňovať sa bojových operácií. Takže ak dodržiava tie limity, tak je chránený pred trestným stíhaním. Takže momentálne vojaci vykonávajú svoju prapodstate určenú svoju funkciu, či sú to na strane ukrajinskej armády alebo či sú to na strane agresora, v tomto prípade Ruska. Napriek tomu ma zaujíma váš názor na to, čo vás vyrušuje v tomto kontexte konania Ruska smerom k Ukrajine, keďže vieme, že Putin deklaroval, že v podstate on vykonáva ochranu Ruska a ochranu suverénneho štátu, suverénnych oblastí, ktoré on začal uznávať, to je Luhanska v podstate oblasť Donbasu, tak povedal, že vlastne bráni agresie zo strany Ukrajiny. Čo vás na tomto vyrušuje? Lebo Putin má v týchto kontextoch dvojaké videnie. Mm-hmm. No, ako sme hovorili, doteraz sme sa bavili o tom, že ako sa vedie ten ozbrojený konflikt, tam ma zatiaľ nič nevyrušilo. Myslím, že zatiaľ sú tie pravidlá dodržiavané, hej, podľa toho, čo je zatiaľ medializované. Toto je tá druhá rovina, že došlo k aktu agresie. Hej. Čo ma v tom vyrušuje, je teda to, že dochádza samozrejme k porušeniu územnej celistvosti iného štátu, pretože ruská ozbrojené sily teda prenikli na územie iného štátu, došlo k uznaniu týchto samozvaných republik. A príde mi napríklad zaujímavý postoj Ruskej federácie k tejto otázke, pretože nachádzam tu paralelu medzi Kosovom, ktoré Rusko neuznáva, a povedzme týmito republikami na Donbase, ktoré uznáva. Pritom, prečo to vnímam ako paralelu? Pretože v prípade Kosova ide o tzv. Kosovských Albáncov, ktorí teda už svoj štát majú v podobe Albánska a tam trvá teda Ruská federácia, ale aj my, ako Slovensko, na tom, aby ak má dôjsť k vzniku Kosova, tak aby tak došlo so súhlasom štátu na území, ktorého má dôjsť k jeho vzniku, teda so Srbskom. V prípade Ukrajiny pozícia Ruska je opačná, pritom podľa mňa ide o podobnú situáciu, pretože ide o Rusov, ktorí už majú svoj štát, Rusko, a chcú sa odčleniť od iného štátu, hej? A v tomto prípade od Ukrajiny. A tu už Ruská federácia nepožaduje nejaký súhlas kievskej vlády. Hej? Na rozdiel od tej situácii v Srbsku. A to mi príde ako dvojkoľajnosť. A dá sa hovoriť o napadnutí suverénneho štátu ako o vojnový zločin zo strany Ruska smerom na Ukrajinu? Dá sa to vnímať? Áno, ale nejde o vojnový zločin, pretože vojnový zločin sa týka toho, ako sa správam počas vojny. Ide o zločin agresie alebo o zločin proti mieru. Zločin proti mieru je starší názov, použil ho napríklad aj prezident Zeman. A teda, že začnem vojnu v rozpore s medzinárodným právom. Ten rozdiel je v tom, že za vojnový zločin by mohli byť zodpovední aj bežní vojaci, povedzme. Za zločin agresie sú zodpovední iba osoby v riadiacich funkciách. Hej? Teda konkrétne ruský prezident a iné osoby. Keby sme sa pozreli napríklad na Norimberský proces, tak tam došlo aj k odsúdeniu osôb v pozícii napríklad riaditeľa Rížskej banky. Hej? Ten, alebo povedzme minister zahraničných vecí, alebo Špér, hej? Čo bol hlavný architekt. To boli osoby, ktoré síce nie priamo zasahovali do vojny. Áno, nie priamo teda začali tú útočnú vojnu, ale významne sa zasadili k príprave a plánovaniu, hej, alebo vytvoreniu tých podmienok k vedeniu útočnej vojny. Aké iné
zložky medzinárodného vojnového práva sú aktivované ešte v tomto kontexte, o čom sa bavíme na Ukrajine. Predpokladáme, že si Rusi uvedomujú, že nemôžu používať v tomto vojnovom konflikte, a to sa bavíme o čistom vojnovom konflikte, už to nie je len nejaká provokácia. Zakázané zbranie už v minulosti boli zakázané, napríklad použitie nášlapných mín, to z hlbokej minulosti už vieme, že toto bol veľký progres k ochrane aj civilného obyvateľstva, aj samotných vojakov, ale máme tu obklúčenie jadrovej elektrárne. Dá sa vnímať Putinova taktika v obklúčení jadrovej elektrárne ako možné potenciálne použitie takejto jadrovej zbrane tým, že by poškodili, dajme tomu, sarkofág, ktorý chráni ešte stále aktívne jadro? A bolo by to porušenie, dajme tomu, iných právnych noriem vojnového práva? Toto je veľmi zaujímavá otázka, pretože medzinárodné právo explicitne zakazuje napríklad tie biologické, chemické zbrania a rozličné iné, ale výslovne nezakazuje jadrové zbranie. A vyjadril sa k tomu aj Medzinárodný súdny dvor v poradnom posudku k legalite použitia jadrových zbraní. Nenašiel takýto zákaz, ale povedal, že použitie jadrových zbraní, a teda ak by došlo aj k výbuchu, a ak by sme použili jadrovú elektrárne ako zbraň, by, čo do účinkov vyšlo a niečo podobné, by určite bolo v rozpore s tými základnými zásadami humanitárneho práva. Hlavne toho, že je to nerozlišujúci útok, ktorý vo veľkej miere zasiahne civilné obyvateľstvo bez primaraného vojnového zdôvodnenia. Takže z toho dôvodu by bolo použitie jadrovej zbrane a podobných zbraní zakázané. Aj keď nie je to výslovne zakázané ako v prípade iných zbraní. Tam ste naznačili tie haagské dohovory alebo už tento iný stupeň ochrany počas vojnového stavu a útoku medzi dvomi, dajme tomu, dvomi samostatnými krajinami zo strany agresora. Poďme ale k tomu, čo sme sa bavili. Prečo Ukrajina už je počuť niekoľko hodín vyjadrenie aj zo strany ukrajinských vládnych predstaviteľov, že očakávajú pomoc zo strany okolitých krajín, okolitého sveta, a už prichádzajú informácie, médiá to zverejňujú, že Ukrajinci v tom ostali sami a zatiaľ len počúvajú tie reči, že budú sankcie, tvrdé ekonomické opatrenia alebo takto. Prečo tam neprídu teda armády, dajme tomu spojenecké armády NATO? Môžu alebo sú blokovaní stále tým, že Ukrajina tam nepatrí? Ďakujem. Toto je diskutované, samozrejme, že Ukrajina nie je v Severoatlantickej aliancii a preto jej neprídeme teda vojensky na pomoc, pomôžeme jej možno nejak ekonomicky, dodávkami zbraní, morálne a tak ďalej. Z medzinárodnoprávneho hľadiska to ale nie je vylúčené, pretože každý štát môže prísť na pomoc brániacemu sa štátu. Hej. Zakázané je začať útočnú vojnu, ale zapojiť sa do vojny na strane obrancu je povolené. Takže Ukrajina síce nie je členom Severoatlantickej aliancie, teda nemáme povinnosť jej pomôcť svojimi ozbrojenými silami, ale ak o to požiada, tak máme tú možnosť. Bolo by to z medzinárodnoprávneho hľadiska povolené tam vyslať ozbrojené sily a bojovať proti Ruskej federácii ako agresorovi na obranu Ukrajiny. A Putin by to nesmel brať ako akt agresie? Nie. Ten, kto vykonáva akt agresie, musí strpieť aj proti úder, teda aj s použitím ozbrojenej sily, a to nie len od toho bezprostredne napadnutého, ale aj od kohokoľvek, k tomu príde na pomoc. Len samozrejme ten brániaci sa musí s tým súhlasiť a požiadať o tú pomoc. Dúfajme, že k tomu nedôjde a nebudeme mať vojnových zločincov v tomto konflikte na strane ruskej armády a neskôr samozrejme aj na strane, dajme tomu, armády, ktorá sa bráni, lebo dlhodobý vojnový stav môže priniesť hocičo. Napriek tomu momentálne podľa konvencií, o ktorých sa bavíme, sú povinné krajiny, ktoré podpísali ženevské konvencie a ich aj ratifikovali neskôr, povinné nielen sledovať a odhalovať vojnové zločiny, ale taktiež aj tých pôvodcov vojnových zločinov a tých zločincov vypátrať neskôr, chytiť a súdiť. Kto ich bude súdiť a kde môžu byť postavení pred súd? Ozývali sa názory, že by mal byť Putin postavený pred tribunál. Áno, i z právneho hľadiska je to možné.
Pretože pred trestný tribunál je možné jednak postaviť vojnového zločinca, ktorý pácha vojnové zločiny, ale aj toho, kto pácha napríklad ten zločin agresie. Kto konkrétne by to odstíhal? To je druhá otázka. Otvorené sú viaceré možnosti. Buď by išlo trestné stíhanie na medzinárodnej úrovni. Máme na to skúsenosti z minulosti. Napríklad vo vzťahu k Juhoslávii, k Rwande došlo k vytvoreniu medzinárodných trestných tribunálov. To by sa muselo tiež urobiť? Áno, by sa vytvoril osobitný trestný tribunál. Pre Ukrajinu trebárs, alebo pre Rusko, ako by sa nazval? Áno. Len tam je problém, že tieto tribunály boli vytvorené na základe rezolúcie Bezpečnostnej rady OSN, ktorej stálym členom je aj Ruská federácia, takže samozrejme by asi nepovolila vytvorenie takéhoto trestného tribunálu, ktorý by mal stíhať ju samú, a respektíve predstaviteľov. A ona tam má aj právo veta. Áno, má právo veta. Na to narážate teraz. Áno, má právo veta, takže môže zablokovať akúkoľvek rezolúciu. Na druhej strane môže neskôr dôjsť k zmene politického vedenia v Rusku a všetky tieto zločiny podľa medzinárodného práva nie sú premlčateľné. Oni sa nepremlčia. Takže je možné tie osoby odstíhať aj o 30, o 50 rokov. Aj dneska, keď hovoríme o nacistických zločincoch, ak by sme nejakého objavili, tak je ho možné odstíhať kľudne aj teraz. Dneska teda už veľa z nich zomrelo, ale poznáme aj z druhej polovice 20. storočia, že sem tam sa objavil niekto a oni ho odstíhali. Je to nepremlčateľné. No, každopádne, a v súčasnosti teda vytvorenie takéhoto tribunálu nie je možné. Druhou možnosťou by bol Medzinárodný trestný súd, ktorý už existuje v Hágu od roku 2002. On funguje teda na základe tzv. Rímskeho štatútu. A tam je ale problémom, že Ruská federácia nie je stranou a teda ani neratifikovala Rímsky štatút. Rímsky štatút ale podpísala Ukrajina a teda hypoteticky by mohol voči činom, ktoré boli spáchané na Ukrajine. Avšak tam je problém, že Ukrajina ho síce podpísala, ale ešte neratifikovala. Takže zase nie je možné viesť trestné stíhanie ani na úrovni Medzinárodného trestného súdu. To by bolo možné preklenúť na základe zase rezolúcie Bezpečnostnej rady, ktorá by predložila vec a Medzinárodnému trestnému súdu, napriek tomu, že nie sú splnené podmienky jeho právomoci. Ale zase tam narážame na ten problém veta. Ale došlo by predsa len k zadržaniu vojnových zločincov. Áno. A bolo by ich potrebné teda aj povinnosťou. Hovoria to právo konvencie povinnosťových aj potom odstiať. Tak kto by ich teda stíhal? Áno. Kto by napríklad nejakého veliteľa ruskej armády, ktorý povie, neudržujeme Kiev pod kontrolou, už tlačí na nás armáda, začneme útočiť na obyvateľstvo aj civilné, lebo potrebujeme sa stiahnuť a zasa získať nejakú, dajme tomu, nejakú ofenzívnu polohu alebo strategický bod, ku ktorému spereme. Tak kto by to stíhal, keby takýto? Odstíhať má tú povinnosť každý jeden štát. Takže buď by ho odstíhala samotná Ruská federácia, môžeme predpokladať, že áno, súhlasili s útokom na Ukrajinu, ale hádam, nebudú súhlasiť s páchaním vojnových zločinov, takže by mali to stíhanie vykonať voči nemu ruské vojenské súdy. Každopádne, ak by sa dostal do zajatia, napríklad do zajatia Ukrajiny, alebo by sa dostal aj do našej dispozície napríklad, ktokoľvek na svete môže odstíhať vojnového zločinca. By sme ho zadržali a vedeli by sme ho odstíhať na našich domácich súdoch napríklad. Presne tak. Ktokoľvek, kto zadrží vojnového zajatca, kedykoľvek ho môže odstíhať, platí tzv. Princíp univerzality. Takže každý jeden štát je oprávnený a povinný ho odstíhať na svojich vlastných súdoch, na vnútroštátnych súdoch. Dúfam, že k tomuto nedôjde, ale predsa len ešte jednu otázku. Zatiaľ Ukrajina čaká na pomoc a Rusko sa snaží zlomiť hlavné mesto. Dostajú pod kontrolu, predpokladám, že ten konflikt nebude ukončený do následujúcich 24 hodín. Kto môže ešte prísť k tomu, aby sa začal vyjednávať na pomoc? Kto sa môže stať? Môže byť nejaký prostredník? Má Ukrajina aj Rusko možnosť na základe vojnového práva, humanitárneho práva požiadať o takéhoto prostredníka, aby pomohol a začal jednať, ako by sme ho nazvali a kto by to mohol byť? Samozrejme, takéto niečo by bolo možné. O to sme sa snažili už dosiaľ a nepomohlo to. Keď už začali raz vojenské operácie, osobne si nemyslím, že by to teraz nejak v tomto momente pomohlo.
Každopádne môže zasiahnuť naozaj ktokoľvek môže byť takýmto mediátorom. Môže to byť iný štát. Ideálne teda taký štát, ktorý požíva dôveru v očiach oboch štátov. Môže to byť generálny tajomník OSN. Môže to byť pápež. Hej. Ktokoľvek môže byť tým mediátorom a mohol by dojednať ukončenie tohto konfliktu. A kto by bol aj autoritou pre samotného momentálne najväčšieho agresora, ktorý je označovaný, a to je prezident Ruskej republiky s jeho vojnou armádou a ťahom na Ukrajinu, ktorá momentálne sa zvíja v obrovskom krvavom prelievaní. A my tento konflikt budeme ďalej sledovať. Ďakujem pekne, že ste teda prišli. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Že ste nám povedali tieto zaujímavé veci a dúfam, že sa to uvidíme čoskoro a už budeme sa baviť o následkoch a už nie o vojnovom konflikte, ktorý dúfame, že skončí čím skôr. Ďakujem za pozvanie. Prajem pekný zvyšok dňa.